týchto dňoch dalo by sa povedať, že ste ukončili aj fyzicky jeden z ďalších projektov a keďže sa nachádzame na športovom areáli, na ihrisku, tak pravdepodobne sa bude týkať práve tohoto ihriska. Tak o čo komu v prvopočiatku išlo? Čo kto potreboval? Naši futbalisti, a teda športujúce, či už mládež, alebo všetci ostatní, ktorí využívajú ihrisko, sa začiatkom roka zastavili na Mestskom úrade s prosbou o vypracovanie projektu na Slovenský futbalový zväz, kde by požiadali o dotáciu na automatické zavlažovanie. Čiže to, čo asi aj za mnou je vidno, je už funkčný automatický zavlažovací systém, ktorým bol nahradený ten starý pôvodný, tie také staré, veľké, obrovské čerpadlá, respektíve striekačky, ktoré boli myslím dve alebo tri rozmiestnené po celom ihrisku a manuálne teda museli byť presúvané, keď sa poliala daná časť ihriska, tak potom chlapi prišli, preložili celý ten systém a teda zavlažovala sa iná časť. Tak to bolo nahradené takým systémom, ktorý asi väčšina z nás alebo z vás pozná. V tých takých lepších rodinných domoch sa to zvykne vystrčiť z trávnika a teda zavlažuje to v určitú hodinu a potom sa to same zaklapne a teda funguje to vlastne automaticky bez toho, aby tu človek musel chodiť. No len asi trošku vo väčšom mám pocit ako doma na trávniku. Asi je tých trysiek viac, predpokladám. Áno, vzhľadom na to, že tá rozloha trávnika, keď to prepočítame na metre štvorcové, je myslím okolo 6000 metrov štvorcových, tak tých trysiek je 24 celkovo. Myslím, že budú v takých radoch po štyroch. Štyri sú v jednom rade a vlastne na dĺžku je 6 radov, čiže 6×4, 24 trysiek na celom ihrisku. Ja vidím, respektíve aj diváci momentálne vidia, že strieka iba jedna. Prečo teda? Prečo to nestrieka všetkých 24? No, vzhľadom na tú veľkú plochu, ktorú je potrebné zavlažovať, je na to potrebné aj obrovské množstvo vody. Čo sa týka vodného zdroja, tak doteraz futbalisti používali teda čerpadlo, kde sa ťahala voda z Klakovského potoka. My v rámci tohoto nového automatického zavlažovacieho systému sme sa pokúsili získať vodu priamo tu na ihrisku, to znamená, bol vyvrtaný vrt hydrologický, ktorý teda aktuálne sa testuje a vzhľadom na jeho výdatnosť aktuálnu je možné zavlažovať iba takým spôsobom, že funguje jedna tryska v jednom momente. Ale to vôbec nie je problém, nakoľko to zavlažovanie, keďže je automatické, tak ono vlastne teraz je nastavené tak, že je to od večera do rána, čiže to ihrisko sa zavlažuje myslím asi 12 hodín, povedzme od večera od 8 do rána do 8 vždy strieka tá jedna tryska, myslím, že nejakých 10-15 minút, potom následne počkáme, pokiaľ tá výdatnosť toho vrtu doplní vodu a následne strieka tryska číslo 2, zase 15 minút, zase je nejaká pauza. A takto to ide vlastne tých 12 hodín. Mm-hmm. Čiže vidíme teda, že je to niečo sofistikovanejšie, že to není len, že ste zakopali hadice s tryskami, ale že teda sa to dá, ak som to správne pochopil, aj programovať, možno aj na trysky. A počuli sme teraz, že asi aj na hodiny, teda kedy čo má striekať. Áno, je to, čo sa týka užívateľského komfortu a prostredia, je to vcelku dosť dobre vymyslený systém. Prezident futbalového klubu, pán Považan, ktorý tu donedávna pobehoval, to má vlastne nainštalované vo svojom mobilnom telefóne ako aplikáciu a on teda dokáže jednak manuálne, ale hlavne automaticky v ktorúkoľvek hodinu to zapnúť, kedykoľvek to vie zapnúť ktorúkoľvek trysku, vypnúť ktorúkoľvek trysku, čiže je to v podstate úplne automatické a ľahko ovládateľné naozaj cez mobilný telefón.
Fajn, tak sme sa dozvedeli a myslím, že ľudia teda chápu, na čo to je, aj teda aj ako to funguje. A teraz sa bližšie ale pozrime k tomu projektu. Teda čo obsahoval ten projekt, za koľko teda nakoniec vyšiel, či už futbalistov, alebo mesto, alebo v podstate kto to financoval? Áno. Budem hovoriť o takých hrubých číslach, priznám sa, tie úplne detailné sumy na cent nemám v hlave. Celé to stalo radovo okolo 18 000 eur, myslím 18 000 aj nejaké drobné, s tým, že 8 000 bolo spolufinancovanie mesta a 10 000 je dotácia zo Slovenského futbalového zväzu z tzv. Projektu Eura z Eura. Ak si dobre pamätám to vysvetlenie, keďže slovenskí futbalisti hrali na európskom šampionáte v minulosti, tak dostali nejaké štartovné a teda Slovenský futbalový zväz povedal, že tieto peniaze budú určené na rozvoj amatérskeho športu a teda tie peniaze dali mestám a obciám, ktoré mali možnosť sa zapojiť a my sme teda žiadali o financie na zavlažovanie. Prebiehalo to tak, že teda v januári bola vyhlásená tá výzva, boli tam asi 2 týždne na to, aby sme sa zapojili. Priznám sa, na úvod som bol trošku skeptický, lebo teda som zvyknutý na nejaké také dlhšie časy na prípravu projektu mať. Ale futbalový zväz musím pochváliť, lebo spravili to veľmi nebyrokraticky. Bolo to v podstate dosť jednoduché, čiže za tie 2 týždne sme to stihli s kolegom a inými kolegami vypracovať. A dakedy, myslím, v apríli alebo v marci nám teda došlo oznámenie, že tých 10 000, ktoré sme požadovali, nám bolo schválené. A následne, ako pri všetkých projektoch, bola teda vyhlásená verejná súťaž, verejné obstarávanie, kde, myslím, sa prihlásilo 4 alebo 5 firiem. A s najlepšou cenou vyhrala spoločnosť zo Žiliny, myslím Water Solutions sa volajú. Potom nejaký čas teda trvalo, pokiaľ sme sa dohodli, že kedy konkrétne prídu, lebo vyzerali teda, že majú toho dosť. A v podstate aj sme videli ich referencie, že robili aj túto po okolí nejaké štadióny alebo ihriska. No a potom, keď došli, tak veľmi rýchlo, naozaj myslím, že v priebehu 2 alebo 3 dní boli vykopané tie ryhy cez štadión, keďže je tam tých 6 zavlažovacích kanálov, tak by som to nazval. Takže to bolo veľmi rýchlo a následne trošku komplikácie boli s tou vodou, s tým vrtom. Lebo teda až tak jednoducho nájsť niekoho, kto príde na vrta a ešte aj nájde vodu, to nebolo úplne jednoduché, ale nakoniec teda dopadlo to tak, že tá voda tam je. Možno keby jej bolo trošku viac, boli by sme radšej, ale ten systém... Nie je to len tým suchom momentálnym, teda už začalo síce pršať, ale teda dlhodobo bolo, že možno tej vody bude viac. Ako ja verím, že tej vody bude viac, aj tí, čo to vrtali, tú studňu, hovorili, že vlastne ono, časom, ako sa tá voda z tej teda studne čerpá, tak vlastne vyplavuje všetky tie rôzne drobné piesky a neviem čo všetko. A vytvára sa tam vraj dole taká nejaká hruška. Zásobáreň. Zásobáreň vody. A vyzerá, že malo by byť časom tej vody viac. Lebo ako už aj nejaké také prvé dôkazy o tom, že tej vody viac bude, máme. Lebo na začiatku, keď sa to spustilo, a keď sa spustili tie čerpadlá, tak po 2 minútach bola vlastne tá nádrž, alebo teda ten zásobník vody, hej, v tej rúre, bol prázdny. Dnes už, keď sa zapnú tie čerpadlá, tak to strieka okolo nejakých 8 až 10 minút. Jedna a potom sa trepne. Áno, potom je potrebné počkať, pokiaľ sa to teda znova naplní a môže zase 8 až 10 minút striekať druhá. Tryska. Dobre, je to teda ukončené, je to hodové, je to odovzdané a má to aj nejaký druhý diel, myslím, ten projekt, alebo inak sa môžem spýtať, či sa tu ešte niečo na tomto ihrisku bude v najbližšej dobe inovovať? Myslím, že ja aktuálne teda nemám vedomosť, že by teraz sme niečo chystali.
Takže asi by toto malo byť aktuálne všetko. A toto je už teda odovzdané, hotové, áno, to je odskúšané už, áno, a funkčné? Áno, odovzdané, funkčné, funguje to tak, ako má. Samozrejme, ak bude viacej vody, tak možno sa iba prestavia potom tie jednotlivé intervaly, že nebude to polievať po jednej tryske 12 hodín, ale možno budú polievať dve trysky naraz 6 hodín. Ale výsledný efekt, že teda tá plocha dostane toľko vody, koľko potrebuje, to zabezpečuje už aj dnes. A prečo ste vlastne zrušili ten systém zásobovania vody z Klakovského potoka, keď to tu mali 10 ročia v podstate, však to by tým pádom mohlo striekať všetko naraz? Áno, ako ten systém nie je úplne zrušený, ešte stále v prípade, ak by tu nastala nejaká porucha alebo bol by nejaký problém, tak je ako záložný systém, čiže je to použiteľné, takže dajú sa použiť obidva systémy, ale ten, aj vzhľadom na tú dĺžku potrubia, hej, keďže je to ťahané cez súkromné pozemky a futbalisti avizovali, že možno v budúcnosti sa môžu vyskytnúť nejaké problémy, či už s majiteľmi pozemkov, alebo kadiaľ tie vedenia vodné prechádzajú, tak sme išli radšej do takéhoto riešenia, kde teda tú vodu máme vlastnú, je tu priamo na ihrisku a myslím, že to je aj do budúcnosti jednoduchšie a lepšie riešenie. Tak fajn, tak gratulujem k ďalšiemu úspešnému projektu a ďakujem zároveň za tieto informácie. A ja ďakujem, že som mohol mať možnosť ľudí o tomto poinformovať.